Čaute, to som ja Money Ace TV a dneska točím video aj s mojím hostom, ktorý sa volá pán Chobotničiak. Ahojte, ahoj. Dobre, musíš sa zase trocha aj kontrolovať. Dobre. Takže tu si sadka, nebudete ho vidieť možno. No a toto video je, že či už ste boli niekedy blízko smrti. Viem, že to už natáčala aj Menam Selassie, ale chcel by som to skúsiť aj ja a porozprávať vám o mojich príbehoch, čo sa mi stali. A možno aj o ňom. Tak čo, už sa ti niekedy stalo niečo také, že už si bol niekedy blízko pred smrťou? Nie. Takže on to má úplne super, takže môžem ísť do toho. Takže len idem si kúpiť lístky na autobus, len sa tak vykračujem, prejdem cez testu, kúpim si lístky, lebo sme vtedy mali ísť na ďalší deň niekde so školou, autobusom do kína sa mi zdá. A keď idem naspäť, tak stojí takto trolejbus. A ja keď prechádzam, tak nič nevidím a prebehnem a zrazu takto sa blíži auto, ja iba rýchlo odskočím, ty kokos. To bolo niečo hrozné, ja vám poviem. Viem, že sa to už stalo aj Selassiemu, ale to auto stihlo dobrziť. Sice aj u mňa, ale potom som dostal dosť vykričané od toho vodiča, lebo fakt ma skoro prešlo. Som musel odskočiť aj trocha, lebo možno by ma trocha nabral. Takže to bol jeden z tých zážitkov, taký hroznejší. Potom, ostatníme zo školy, však kamaráti, nie. Najväčší machry na sídlisku, ale nie. Len tak ideme, chytíme šišky a bol otvorený balkón. Tak začneme hádzať, neviem ako. A potom, keď ideme si len tak, už po chodníku, akože nič, zrazu vybehne odtiaľ niekto, začne nás naháňať, ty kokos. Jedného chytil a koľko sme tam boli a traja sme stihli utiecť, ja som utiekol nejako. No a potom sme boli úplne posratí, to bolo asi keď sme boli štvrtáci, ale my sme boli úplne zosratí, ty kokos, to sa úplne nedalo. Ja som myslel, že to bude koniec. No a neviem, keď som bol na lyžiach, tak spustím sa idem úplne pomaly, lebo som bol vtedy ešte malý. Zrazu jeden ide úplne rýchlo. Ja sa bojím, že ma úplne zrazil. On mi prešiel po lyžoch, našťastie sa nestalo nič mne ani jemu. Ale to bolo tiež také dosť hrozné. No, ja si myslím, že toto už bude všetko z tohto videa, lebo už som blízko smrti, našťastie viackrát nebol. Takže, ak ste aj vy mali niečo takéto, čo sa vám stalo, tak to napíšte dole do komentu a lajkujte a dajte aj odber. Takže ja sa s vami lúčim aj s pánom Chobotničiakom. Vraví, že vás má veľmi rada, že chcel, aby ste mi dali nejaké odbery. No dobre teda, tak my sa s vami lúčime a čaute.